Ja som veľmi spokojná. Keď prišlo na voľbu toho druhého duelanta, tak cítila som sa tak, že to zvládnem, takže som si spievala. Spievala som si, pretože som sa cítila, že to bude naozaj dobré a že to všetko dobre dopadne na farme. Tak Jana nech radšej sa stará o seba, okolo seba, nech sa pozerá, lebo mne už fakt pretečú všetky nervy a už potom budem ako šalený. Tak, farmári, ako si spravia, hej, tak budú mať, teraz sa ukáže, kto ozaj dačo zrobil, hej, alebo nezrobil. Tak ja som aj akože bojovala, ale akože nestačilo to na tú Miriam, akože aj ma to mrzí, ale nechcela som akože vyradiť tú Miriam, tak som aj povolnejšie tak išla, akože Ty, keď si bol farmár týždeň, tak nikto ti nevravel, Jana, ty, on, jak sesky, tak mne to už akože je trápne, hej. Mne to už akože aj nepríjemné príde, hej, lebo oni sa stále hádajú. Raz má jeden takú tvár, raz má takú, takže mne to už akože je jedno. Mne už jedno, kto sa bude hádať a kto nie. Ja už to budem ignorovať, okej?